Nakup si hry na G2A. Link nájdeš dole v popise. V Bratislave sa nám teraz dosť rozšíril Asian Shop. Má predajňu už asi skoro v každom takom väčšom obchodnom centre. Je to obchod, kde nakúpite rôzne ázijské suroviny, sladkosti a pochutiny a iné potraviny, veci na varenie a tak ďalej. Ja som sa tam išiel pozrieť, že nakúpim nejaké veci na video, alebo respektíve tak scoutnúť, čo tam majú. A dnes budem ochutnávať nanuky a zmrzliny s veľmi zvláštnymi príchuťami, ktoré som nemal a ani ich tu na Slovensku proste nezoženieme. Začneme tak zľahka. Fú, ja by som chcel to aj prečítať, ale neviem to prečítať. Soursop Popsicle je anglický názov. Mang Chao je azijský názov. Je to nanuk z tohto ovocia, ktoré absolútne neviem, jak sa volá. Je tu slovenský popis vzadu. Nanuk s graviolou. Čiže toto je graviolový nanuk. Netuším, čo je graviola. To vonia tak celkom sviežo. Nanuk s graviolou. To je mega zvláštne, lebo je to taký mliečný, dreňovitý nanuk. Jak keď si pomixujete ovocie s trochou mlieka, dáte si to zamraziť. Tá chuť je aj povedomá, ale zároveň som podobné ovocie asi nikdy nemal. Teda konkrétne toto ovocie som nemal nikdy, ale ani podobne mi to nič nepripomína. Je to také kyslé, troška sladké tým mliekom, predpokladám, že tam je asi aj dosť cukru. Celkom fajn, taký dobrý, svieži mliečný nanuk. Zloženie je iba voda, cukor, mliečný prášok a graviola. Je to, že vegán. Tak by ma zaujímalo, že keď je to vegán, prečo tam je mliečný prášok. Tento prvý nanuk dávam mu 4 body z 5. Budem to tak hodnotiť. Ako ďalší nanuk tu máme durianový nanuk. Kto neviete, tak durian je také ovocie, ktoré extrémne smrdí a že vraj není ani nejak extra dobré. Ja som ho nemal nikdy osobne. Fuj, ty. Fúha. Fuj, akože je to dosť nepríjemný puch. Až ma z toho zimomriavky z toho reálne som dostal. Je to jak hovedzí vývar, alebo jak bujón hovedzieho vývaru s prešlými držkami a s karfiolom. Presne takto by som to opísal. Toto je vôňa základoškolskej kuchyne. Zloženie je zase voda, cukor, durian. 50% durianu. Čiže je to akože dosť dobré zloženie. Dosť ovocné. No, ty kocht. Som zvedavý, jak to bude chutiť, lebo akože puch je to extrémne neskutočný. Uf. Jak niekto môže povedať, že toto ovocie mu chutí? Je to taká chuť, jak keď jete niečo, čo viete, že by ste nemali jesť. Vôbec to nepripomína chuť ovocia. Je to také horkasto, jak korenené, alebo jak to povedať. Fakt to chutí jak polievka proste. Ja to neviem k ničomu nemu prirovnať. Nejakému hnusnému vývaru, takému už týždeň stuchnutému. Nemôžem si dať veľké sústo, lebo moje telo to proste odmieta. Dám tomu 1 bod, lebo je tam troška taká tá sladkosť niečoho. Neviem, že asi to bude ten durian, keďže je to len voda a durian a cukor, ale vlastne cukor, takže ten je taký sladký. Není to dobré, neodporúčam to nikomu vyskúšať. Tieto dva nanuky boli v podstate dôvod tohto videa, pretože sú to fazulové nanuky. Jedno sú mungo beans a druhé sú azuki beans. Nikdy v živote by ma nenapadlo, že vyskúšam fazulový nanuk. Ako prvý chcem vyskúšať tento mungo bean, lebo mungo fazule mám asi tak najviac v pamäti. Tu ich chuť, mungo klíčky a podobné veci, keď si dávate pokeball. Vonia to úplne jak mungo klíčky. Ako povedal Creed Bratton v Office, že vonia to ako smrť, pretože mal v šuflíku mungo klíčky. I know exactly what he's talking about. I sprout mung beans on a damp paper towel in my desk drawer. Very nutritious, but they smell like death. Wow, tá konzistencia, keď do toho zakusnete, je extrémne hnusná. Chutí to, ako keby ste urobili nanuky z hrachovej polievky. Má to takú divnú textúru proste. Predstavte si, že zoberete fazule alebo hrách, pomixujete ich s mliekom a spravíte si z toho nanuk. Presne takto chutí. Není to odporné, ale nevidím dôvod, prečo by si niekto vybral ako príchuť nanuku fazule. Ale tieto akože, toto není až také hrozné. Som zvedavý na tie druhé fazule, tie som nemal. Tomuto dám 3 z 5. 3 z 5 tomu dám. Fuj, ten durian tu páchne, čo ti grcka. Poďme vyskúšať nanuk tejto červenej fazule. Ten ani nemá slovenský popis dokonca.
Nemá to žiadny odor. A tento je hnedý! To vyzerá ako nejaký extrémne lacný čokoládový nanuk z nejakého random obchodného reťazca. Toto je oveľa výraznejšie. Je to sladšie, ale je to také viac zemité. Jak keby ste vytiahli zemiaky zo zeme a zo šupov ich dali variť a potom ich jedli. Ale len tie šupy. Keby mi dáte tento nanuk a poviete mi, že tu máš vegánsky Magnum, tak vám asi aj verím, že to je vegánsky čokoládový Magnum, lebo není tam tak silná tá fazulová chuť, ako bola v tých druhých, ale je to také dosť zemité a také, že cítite, že to proste, že to je organické, alebo jak to povedať. Ale je to dosť sladké, no. Úprimne mi to asi chutí viac ako ten druhý, ale 4 tomu nechcem dávať, 4 body fazulovému nanuku určite nedám. 3 body tomu dám, to si podľa mňa zaslúži. Prekvapilo ma to, úprimne, prekvapilo ma to. Myslel som, že to bude extrémna grcanica. Nanuky máme hotové a máme tu teraz tieto 3 zmrzliny, ktoré sú v takýchto zvláštnych plastových gulatých obaloch. Zaujalo ma to hlavne kvôli tomu obalu. Neviem, aké presne majú príchute, čiže si to budem musieť prečítať. Začneme touto rúžovou loptou a je to Imuraja broskyňová zmrzlina. Ako sa to otvára? Aha, otočím to asi. Fúha, mňam, to strašne dobre vonia. Tak toto vyzerá vnútri, neviem, či to bude vidieť, má to takú čapicu. Tá zmrzlina vyzerá ako taká, jak námraza. Nevyzerá to tak úplne, že krémovo, ako keď si kúpite v stánku zmrzlinu, ale také to je viac jak ľadová drť. Je to extrémne sladké. Je to také viacej ľadové, no. Lebo keď si dáte normálnu zmrzlinu, tak tie sú väčšinou také krémovejšie, mliekovejšie. Neviem to opísať proste. Chuťovo je to dobré, je to dosť sladké na mňa. Cítite tam chuť toho ovocia. Tomuto dám 4. Tomuto už dám 4, pretože toto mi príde lepšie ako tie nanuky, no. Toto odporúčam vyskúšať, ak náhodou máte Asian Shop v blízkosti. Ďalšia zmrzlina je s príchuťou žltého melónu. Tá má aj takúto anténu na vrchu, môžem takto chytiť a otočiť. Ty kokos! Toto vonia ako melónové žuvačky. Takoutou umelou melónovou vôňou, no. Toto je zvláštne. Lebo vôňa je ako žuvačky melónové, ale chuť je úplne ako keby ste jedli žltý melón. Keď si kúpite proste žltú dziňu v Kauflande, tak úplne presne tak to chutí. Fakt, že 100% tak. To je mega, to je halus. Ja som čakal, že to bude také umelo sladké, ale toto je lepšie ako bola tá rúžová. Lebo máte pocit, ako keby ste fakt jedli drť zo žltého melónu, že si hodíte do mixéru žltý melón a ľad. To mi dosť chutí, toto je dosť dobré. Ten durian tu kandlí na celú miestnosť, až mi z toho slzia oči, fakt sa to tu nedá dýchať. Posledná zmrzlina je melónová zmrzlina. Červený melón. To je halus ako úplne, že autenticky to dokáže voňať. Toto je, jak keď si kúpite na trhoch na miletičke cez leto nejaký melón domáci, rozkrojíte ho a máte takú tú vôňu proste špecifickú. Mňam. Toto je najlepší melónový produkt, aký som kedy vo svojom živote jedol. A to nenávidím melónovú chuť, pretože je taká hnusná umelá. Toto je úplne, ako keby ste jedli nakrájaný melón. Čerstvý, fajnový, domáci. A je to asi najviac také krémové z tých 3 zmrzlín, čo tu mám. Toto si viem predstaviť, že by som zjedol celé. Tomuto dávam jednoznačne 5. Páči sa mi ten obal, chuť aj vôňa je fakt, že super. Toto dostáva 5 z 5. A hentiedo ja som dal koľko? Každému 4 z 5. Takto to dopadlo. Som rád, že som mal možnosť vyskúšať fazulové nanuky a durian smradlavý hnusácky. Napíšte do komentu, či ste mali niektorý z týchto produktov, poprípade či chcete nejaký z nich vyskúšať. A ďakujem, že ste sledovali toto video. Choďte na Jimbeam, kód EVGEN5, nakúpte si nejaké produkty, choďte na Volt kód EVGEN, nakúpte si nejaké jedlo a vidíme sa pri ďalšom nejakom videu a čaute, užite si ešte všetko. Majte sa.